máš škaredé deti, alebo sa často pýtavaš, bude ho niekto ľúbiť mimo jeho vlastnej matky. Po prípade ty sám si to dieťa a hovoríš si, prečo práve ja? To mám pre teba odpoveď. Povieme si 4 príčiny, prečo tak môže byť, ako sa toho zbaviť. A takisto si povieme, ako by sa rodičia mali chovať ku svojim deťom. Ja viem, že toto môže pôsobiť, že si z toho robím srandu, ale to myslím toto video vážne, ako by si mohol svojim deťom pomôcť na tejto ceste. A dôvod, prečo toto video robím, je kvôli tomu, že v dnešnej dobe sa tá krása, ako ľudia vyzerajú, rieši oveľa viac, ako to bolo kedysi, hlavne vďaka sociálnym médiám ako Instagram, teraz TikTok. A kvôli tomu, že sú to ešte len deti, tak nemajú také správne povedomie o tom, aké sú dôležité hodnoty, čo je dôležité, na čom záleží a na čom nezáleží. Že tá krása není všetko. Poprvé, ak má reálnu fyzickú estetickú vadu. Príklad, najčastejšie býva, že má nejaký väčší nos, alebo krivý nos, alebo mu odstavuje uši, alebo možno má problém, že má nejako krivé oči. V dnešnej dobe už sa dá všetko riešiť. Keď má problém s nosom, tak pôjdeš na rinoplastiku. Keď má problém s ušami, tak pôjdeš na autoplastiku, keď mu odstávajú. Keď má problém s očami, tak takéto operácie sa v Južnej Koreji robia na dennom poriadku. Takže tomuto sa dokážeš úplne v poriadku vyvarovať. Keď je to reálne niečo, čo ho trápi, tak po 18. roku, keď dospeje, sa toho môžeš zbaviť a dať si to preoperovať. Ja viem, že teraz niekto bude hovoriť, že takže ty kážeš, aby niekto išiel na plastickú operáciu. Nie, nekážem. Ja len hovorím, keď niekto má s tým reálne problém a znižuje mu to sebavedomie, tak je dobré využiť a ísť týmto smerom. A po druhé je, keď si tlstý, alebo obézny, aby to neznelo tak vulgárne, alebo máš nadvahu, alebo si viac pri sebe, alebo máš ťažké kosti. Tu ukážem fotky, ako ľudia vyzerajú, keď sú chudí, ako ľudia vyzerajú, keď majú nadvahu. A každý objektívne povie, že ten, čo vyzerá chudo, vyzerá lepšie ako ten, čo má nadvahu. A jeden, kto povie, že nie, tieto ľudia vyzerajú lepšie, je len z toho dôvodu, že majú nejakú úchylku, alebo sa snažia, ako to satanisti radi robia, prevrácať, invertovať pravdu. Keď sa povie, že mať nadvahu, aby byť obézny, je nezdravé, tak je to nezdravé. Ale kvôli tomu, že nejaký článok vyšiel, alebo sa snaží otočiť, že nie, ono je to vo výsledku zdravé, nie je to zdravé a ty vieš, že to nie je zdravé. Tak to nerob. A po tretie, chod za svojím dieťaťom, pozri sa na ňo, ak má otvorené ústa, spýtaj sa ho, žuješ? Ak nežuje, ani nerozpráva, tak nech si ich zavre. Čo tým chcem povedať, že sú deti, čo dýchajú ústami a sú deti, čo dýchajú nosom. Tvoje dieťa musí dýchať nosom aj vydychovať nosom. Je to veľký problém, ak deti dýchajú len ústami. Sú cvičenia, ktoré môžeš spraviť. Napríklad, môžeš mu zalepiť ústa, môžeš mu dať vypiť vodu, nech vypije vodu, nechaj si v ústach a nech sa ide prebehnúť. Nemusí úplne šprint, nech sa ide prebehnúť a potom nech tú vodu vypluje. Týmto cvičením uvidíme, či dýcha nosom alebo dýcha ústami. Hej, samozrejme, keď je úplne zadýchaný, tak bude vydychovať ústami, to je v poriadku. Ale keď normálne sa dá nejaký slabý beh, tak by mal vydychovať aj dýchať nosom. Ak to nedokáže, je tam problém. Ďalšia vec, jazyk by mal mať na hornej časti. Hej, horná časť úst sa volá podnebie, tak na tej časti by ho mal mať. Nemal by ho mať zapadnutý. A potom je aj problém s chrápaním, hej, keď spí a zapadáva mu jazyk, preto aj deti väčšina chráp. Aké sú teda problémy, keď deti dýchajú ústami? Problém je ten, že sú stále vo vývoji a keď dýchajú ústami, tak sem recesne mandibla, čo je vlastne spodná sánka, a aj maxila, čo je horná časť sánky. A potom sa vznikne to, že majú ju recesnutú, teda zapadnutú dozadu, druhú bradu a takto otvorenú. Ukážem tu fotky, aby to bolo vidno. A potom majú aj maxilu, hornú časť a ju tiež majú menší priestor, čiže keď sa usmejú, tak im nevidno taký pekný úsmev, ako ukážem tu nejaké modelky, Julia Roberts napríklad, ale majú malú, čiže keď sa usmejú, im vidno len 2 horné zuby. Hej? Lebo im proste ten jazyk, keď máš hore na podnebi, tak ti roztiahne tú hornú časť čeluste. Ale keď ho máš dozadu zapadnutý, tak budeš mať úzku tvar, úzku a recesnutú sánku. A to nechceš. Po štvrté, ide o to, ako sa cíti vo vnútri. Veľa z nás pozná ľudí, ktorí návonok nie sú až takí pekní, ale kvôli tomu, že sa cítia dobre, sú sebavedomí, šíria dobro okolo seba, hej, tak automaticky ti prídu atraktívnejší. Alebo potom poznáme niektoré pekné dievčatá, čo sú modelky, alebo chlapov, čo sú pekní, ale kvôli tomu, že sa zle chovajú, zle sa k tebe správajú, k iným ľuďom, hej, nemajú takú dobrú pozitívnu auru, tak automaticky im to berie 1-2 čísla nadol. Čiže vo výsledku to, ako sa cítiš, ako sa chováš k druhým a sám k sebe, je oveľa dôležitejšie, než len to, ako vyzeráš. A po piate len taká vsúka, keď niekto povie, že ale ja mám škaredé zuby, ja mám zlé zuby, ja mám vypadané zuby, to je v poriadku, tie si kúpiš nové, to sa dá zmeniť. Ale ak ešte máš deti, hej, že si rodič, že máš deti a si chudobný, tak nekúpuj svojim deťom cukríky. Lebo ak si chudobný, tak nebudeš mať ani na opravu tých zubov. Tak im nedávaj cukríky. Ak si bohatý, tiež im nedávaj cukríky, ale aspoň máš peniaze, aby si im ich kúpil nové. Kapiš? A teda ako sa ku svojim deťom chovať? Poprvé, a to najdôležitejšie, stále ho ľúb. Či sa narodí pekné dieťa, druhé dieťa bude menej pekné, narodí sa ti náhodou choré dieťa, alebo dieťa s autizmom, stále ho ľúb. Nerozlišuj medzi tým, či je pekné, zdravé, či dosahuje úspechy v škole, alebo nedosahuje. Ty ako rodič ho musíš stále ľúbiť. A s tým súvisí aj druhý bod. Pre deti si útočisko. To znamená, že keď
ich šikanujú v škole, alebo im robia zle, alebo celý svet je proti nim, hej, alebo prehrali, alebo dostali zo známku, tak idú k tebe ako oporou. A ty, keď ich budeš sa im smiať za to isté, za čo ich šikanujú, alebo ho budeš podpichovať, alebo mu budeš hovoriť, že je tlstý, alebo že mu odstavajú uši, alebo budeš ho šikanovať a robiť mu zle, tak potom nie si rodič a si jeho protivník. Čo je presne opak toho, čo by si mal byť. A k tomu by som povedal aj tretí bod. Ak to dieťa je naozaj troška iné, že má, ja neviem, fakt, že má ten nos iný, alebo fakt mu tie uši odstávajú, alebo je fakt teraz v tejto fázi vývoja troška obezné, s veľkou pravdepodobnosťou ho budú šikanovať. A v tej sú len dva spôsoby, čo môžeš urobiť. Psychológovia povedia, že tých spôsobov je viac. Ja poviem tie zjednodušené dva. Môžeš to dieťa vzať na inú školu, tam ho budú šikanovať a potom na ďalšiu a skákať zo školy na školu, kde ho šikanovať nebudú. Alebo môžeš to dieťa naučiť, aby bolo sebavedomé, mentálne silné, keď je aj chlap, tak aj fyzicky silné, ale mentálne silné, aby keď niekto povie, že máš odstavujúce uši alebo máš krivý nos, tak to dieťa, že OK, v poriadku. Že mu to nič nespraví. Čokoľvek na mňa môžeš hodiť, mne to nič neurobi, lebo som sebavedomý. Vedomý si samého seba. Vedomý si toho, kto som, aké mám hodnoty, aké princípy zastávam a za čím si stojím. A vtedy čokoľvek na mňa môžeš hodiť, nič mi neublíži. Ak máš náhodou dve dcéry, nechávaj sa k ním inak a nerozlišuj na základe toho, ako vyzerajú. Veľakrát sa robí tá chyba, že povieš, wow, to je aká pekná, alebo dojdete za babkou a to povie, wow, ona by mohla byť modelka, ona by mohla byť herečka a na to druhý povieme, ale ona zase dobre píše diktáty. Úprimne, dievčatá, čo majú pod 14 rokov, hej, tak veľakrát nechcú počuť, že vedia písať diktáty, alebo vedia dobre vysávať, alebo vedia dobre navariť, ale chcú počuť, že sú pekné. Takže vy keď poviete tej jednej, že wow, ona je aká pekná, a na to druhý povieme, že ale však ona je dobrá v niečom inom zas, tak nerobíš tej druhej nejako dobre a vôbec jej s tým nepomáhaš. Alebo ak sa k tým budeš chovať inak a tie deti budú mať potom pocit, že som iná? Prečo sa ku mne chovajú inak? Je so mnou nejaká vada a zniží sa im sebavedomie. A najhoršie, čo môžeš dieťaťu spraviť, je to, že bude mať pocit, že je iné, ale tým zlým smerom. Lebo ak dieťa má pocit, že som troška škarečie ako ostatní ľudia, tak automaticky sa zniží tak sebavedomie, že bude mať potom problém prednášať, vystupovať. Keď bude chcieť byť herečka, alebo modelka, alebo čokoľvek iné, tak bude mať problém ísť so svojou personalitou navonok a bude mať problém si nájsť chlapca, lebo bude mať pocit, že je menej cenné. A keď je menej cenné, tak automaticky bude mať pocit, že aj menej chcené. Takže dávaj bacha na to, ako s nimi komunikuješ a nerozlišuj ich na základe toho, ako vyzerajú. Zhrnutie. Poprvé, veľa estetických vád sa dá odstrániť. Po druhé, veľa ľudí je pekných, len majú nadváhu, takže keď zhodíš váhu, budeš sa cítiť lepšie, aj vyzerať lepšie, aj tvoja tvár bude vyzerať lepšie. Po tretie, to, ako sa cítiš. Ak sa cítiš sebavedomý, ak ľúbiš samého seba a vyžaduješ to zo seba, tak to z seba ľudia budú cítiť a automaticky, ak si od 1 do 10 šestka, tak teraz budeš osmička. A naopak, ak si osmička, ale si negatívna, nepríjemná a neľúbiš samú seba, tak klesneš o 2 body na 6. Zhrnutie, ak si rodič. Prvá vec, čo musíš robiť, ľúbiť svoje dieťa, či už je také alebo onaké. Po druhé, si pre nich útočisko. To znamená, že musí dojsť k tebe a cítiť v tebe oporu. Po tretie, chovaj sa k ním tak, ako by sa choval k peknému alebo škaredému, stále sa chovaj k nemu rovnako, lebo keď vycítiš, že ho bereš inak, alebo že máš pocit ty z neho, že je škaredé, to dieťa to ucíti a ono sa bude cítiť škaredo. Takže chovaj sa k nemu normálne. Po štvrté, buduj v ňom zdravé sebavedomie, lebo veľká šanca, že ak má reálne vady, alebo teraz je obezné a je na základnej, po prípade ešte na strednej alebo v škôlke, tak ho asi budú šikanovať. Ale keď bude sebavedomie a nebude z neho cítiť, že je obeť, tak to prežije a zvládne to ľavou pravou. Pravou ľavou? Ľavou zadnou. Ľavou zadnou sa hovorí? Poprosím ťa like a odber, kľudne napíš komentár, odpíšem. Spoločne za krásne Slovensko. Robíme to pre naše deti, aby si naše synovia a dcery mali z koho vyberať. Čau.